Milé bratia, bratanci, sestry, sesternice, dnes sa vám prizhováram takto netradične za volantom svojho osobitného motorového vozidla a všetko sa to nahráva na kazetu, ktorú si potom doma môžete pustiť. Prípadne si ešte predtým môžete pustiť plyn. Inak, ja držím plyn stále na podlahe, lebo som tu široko ďaleko najlepší pretekár. Všetko predbehám, lebo mám poslaneckú imunitu a tak sa hádam ani zabiť nemôžem, ale voči. Inak, cesta tu nie je, kto vie aká, prší, será mi len jeden seráč, aj to iba zadný. Aj to nevadí. Keby dačo, tak si vykloním hlavu z okna, hotovo. Inak, čo sa týka predpisov, z toho si ja helmu nerobím. Lebo ja mám takú dobrú zásadu, keď idem na aute, že ja som vždycky na hlavnej. No. Voľako sa nám už tuším aj zotmelo. A nie, to bola iba jedna rómska osada. Dobre, ideme ďalej. No čo je? Čo trúbiš, ty zasran? No a komu to vadí, že som ťa predbehol po pravej strane? Čo si klepeš na čelo? Ja ti klepnem valaškou. No a čože? Neblinkam. Ja budem blinkať, kedy ja chcem. Na čo mám teraz blinkať? Ja viem, kde idem, tak čo? Tebe to môže byť jedno. No určite, ty si šofér z povolania. Hej, ty, dovol, aby som sa zasmial. Však ja som toľko nacúval, ako si ty išiel dopredu, ty Maďar. No mňa to tak zaujíma, že si z Čerchovej. Uhni s tou konzervou, lebo ťa spravím ešte raz. No a tebe sa čo zase nepáči? No a čo, že ideš správa? Ja idem správa už 10 rokov a nemachrujem, ty bobo. To som zase kde odbočil. Všetci idú proti smere, trúba. Asi uláka demonstrácia, alebo... Čo je? Čo ti vadí? Na čo, keď nesvetím? To je moja vec. Na čo mám svetiť, keď nečítam noviny? A okrem toho aj tak mi to nesvietí. Lebo keď mi to svietilo, tak ti hneď napálim do hlavy tie moje ďalkače a zrengenujem ti tú tvoju maďarskú kotrbu, ty Čech. No jo, Pepiku, jen se neposer, no jo. Máme holé ruce, no. No čo chceš, však vieš, kto som ja? Vieš, kto som? Však mňa poznaj, Clinton, ty Pepik maďarský nadrbaný. A to som zase kde? A prečo stojíme? Niekoho čakám, alebo čo? Tak si aspoň pofajčím zatiaľ, no. Vraj, fajčenie škodí zdraviu, tu píšu. No ale taká Levinská vyzerá celkom zdravá. Moment. Voľaké veľké svetlo sa približuje. Aj to húka. A sova to asi nebude, tá nemá také veľké svetlo vpredu na lokomotíve.
No, ideme radšej ďalej, starý môj, toto nie je dobrý flek na státe. A stopárka tu zoberiem, keď tak leje. No čo moja, kde ideš? Pre pána, ty si škaredá. Ale hej, idem do Žiliny, ale keď ťa vidím, radšej to otočím naspäť. No a to som sa zase kde dostal. Sama jama. Je to tu. Prečítam, čo tu píšu. Tu odpočíva rodina. Voľaká rodina tu odpočíva. No mňa to tak zaujíma, že kto tu odpočíva. Ja keď odpočívam, to nenapíšu nikde. No, konečne rovná cesta, no. Aha, žabky moje zelené mi blikajú. To asi stopujú mňa, alebo čo? No čo, môj zlatý, čo by si rád? Že či som pil? No a? Tak som prechladnutý, tak musím dodržovať pitný režim, nie? Že ti mám dať vodičak? A ty si sa už načisto zbláznil? Veď jeden ste mi zobrali pred pol hodinou, čo si myslíš, že ich mám 7 alebo čo? Čo vravíš? Že si mám vystúpiť? Vieš, čo ty mi môžeš? Vieš čo? Mám ti zopakovať ďuračku? No, dobre. Nevykrikuj, už idem. A daj si po čapicu feferonku, aby ti to lepšie pálilo, ty maďar. Počkaj, to mne dávaš puta? Ty si myslíš, že to pomôže? Že ťa neoplujem? Tak vy ma odvezete, hej? No dobre. Aj majak si pustí, no, aj majak. Aj psa tu máte, no hej. Však viac hlav, viac rozumu, no. Takže, milé moje bratanci, sestry, sesternice, idem sa teraz povoziť s majakom. Nebojte sa o mňa, trezom a nedostanú. Viva Slovakia, nech žije Slovenská národná sranda, nech žijem ja, majte sa, pite, na zdravé, dovidenia a zase, ke neka se me kek, a ke neka či peše me ge.